mamina cítila, že 4 dní na mne. 2-3 dní. Okay. 2 dní. 4 dní? Jak má to? Akože 4 dní. To už podľa mňa je moc. To už si sa podľa mňa nesprchovala, hej? A to sa už ani nepotíš asi moc. 2-3 dní. Deň až 2. Celý deň. Celý deň až do večera. No prvýkrát, keď ma Sima objala, vydržal 2 dní a teraz na bunde drží aj 3 dní. Milujem. Dobre. Takže... What the fuck? Vidíš, čo mi to nabehlo? To je sídla. Toto je strach. Ježiš. Tak počkať, toto je úplne iný formát. Toto je super. Dobre, tak 2, 3, 2. Oh, No dobre, a teraz čo sa tu všetci, deje? že čo ste to skúšali, Ježiš. tak koľko strekov ste si dávali? To čo je to také tmavé? A kde mám ten pekný, čo som mala? Bože. On tu není. Není fér. Fuck it. Čo mám dať? Ja ti neviem. 2. Podľa mňa 4 streky je dosť veľa, ale akože